Takže, čus lidi, vás zdraví Devík, já vás vítám u dnešního videa a vlastně dneska jsem natočil s Jančou Barčou a vlastně teda jsem natočil i Clash Colin, mě to zase nezožralo, ty vole, mě to sere úplně, to nevadí a vlastně čo ideme robiť? Aha, ukazovať všetky aplikácie. Aplikácie hodiny, počasie, Google tu máme, na mamu oné, proste číslo, takto Gmail, Google, mapy, hudba, filmy, Quest Play, Harry Play, disk, YouTube, Google disk zas, fotoapar, Gmail, nastavenia, obchod Play, telefón, toto Chrome, správy, tak to si dáme ďalšie, len ešte túto mobil, Explore, hudba, Play, Telegram, nejaké muziky tie, tak to nič. Hotels, Foursquare, neviem, jak sa to číta, Everyton, TripAdvisor, hodiny, galéria, Shazam, plánovač času, to je jedno, neviem to čítať. Hodiny, toto isté, internet, invasion, to je hra, kalkulačka, kojs, to som hovoril knihy, kontakty, ale legend, to je tiež akéby taká aplikácia, mapy, mobile, moby sa na tom teraz natáčam, moje súbory, nadstavenie tiež, nadstavenia Google, obchod Play, oficiál, soud, plánovač času, poznámky, rádio, poznámka, no, rádio, Shazam, Shazam, Sim Talking, správy, telefon, Telekom, TripAdvisor, alebo čo som čítal video, Warcraft hra, YouTube, zas, Clash Royale disk, Dovolen Music, MP3, Dropbox, Gmail, Endomondo, Evernote, Filmplay, Fotopanda, fotky, fotoaparát, Foursquare, Galaxy Apps, Galeria, Gmail, Google Plus, Hangouts, hlasovač, hlasové vyhľadávanie, hlasové záznamky. Alebo záznamník, to je jedno. Som všade bol. Takže dúfam, že sa vám videjko páčilo, lebo to zhruba dvojminútové, to boli akéby, no nie, vlogy sú vlastne také krátke vlogy sú, alebo blogy sú ešte krátke, nie, môžu byť aj dlhé, neviem. Toto je iba video, takže ja sa s vami lúčim a čus.